je všeobecne známe, že naša takmer 700-ročná Žarnovica získavala v minulosti na význame okrem iného aj pre bohatstvo okolitých lesov. Lesníctvo má na celom Slovensku a v našom regióne zvlášť dôležitú funkciu i dlhú tradíciu. Pre nás je významným medzníkom rok 1871, kedy bol do Žarnovice presťahovaný erárny lesný závod z Banskej Štiavnice. Vznikol lesný úrad v Žarnovici a začali sa písať dejiny neskoršieho žarnovického lesného závodu. V roku 2011 si 140. výročie tejto udalosti pripomenuli vtedajší i bývalí pracovníci odštepného závodu Žarnovica a oslavu zaznamenala aj televízia Panoráma. Tej duše pozdravujem vás. Čo mrcha svet v nás kvári z morí, zrak jeho urknul, zmámila lož, ohlušila presi. Vopravdu priamom bratskom cite otvoriac lono do Korán a srdečnosť kde odveká, kde nikdy nevyspela zrada, bez dotazu, kto on? Zrak čistí sa, blagónie, i oživujú nádeje, len jedna jak nebo naspäť meteor. Len chvíľka, ako vzdušný vlas, čo preletí nám ponad hlavu. A už ju máme, mysel hravú, z mladenej duše prezdú bravu, tak striesa, ako dlhý pás. 1. júl 2011 je pre nás zamestnancov odštepného závodu Žarnovica významným dňom. Tento deň si pripomíname 140. výročie vzniku lesníctva Žarnovici, kedy presťahovaním erárneho lesného závodu z Banskej Štiavnice do Žarnovice vznikol lesný úrad v Žarnovici so 6 správami. Pri tejto príležitosti si považujeme za čest odhaliť pamätník, ktorý nám bude pripomínať vznik a vývoj lesníctva a štátnych lesov v tomto meste a takisto nám bude pripomínať významné osobnosti lesníckeho stavu, ktoré sa významnou mierou podielali na rozvoji, 140-ročnom rozvoji lesníctva v tomto našom regióne. Zároveň mi dovolte medzi nami privítať významných hostí, ktorí prijali naše dnešné pozvanie. Vítam medzi nami ekonomického obchodného riaditeľa pána inžiniera Nemeta z Banskej Bystrice, riaditeľa lesníckej školy zo Štiavnice pána inžiniera Rudolfa Laloviča, primátora mesta Novej Bani. Dobrý deň. Žarnovice. Pán inžiniera Kamila Danku, riaditeľa Lesníckeho múzea pána inžiniera Číža a takisto bývalých pánov riaditeľov, ktorých srdečne medzi nami vítam. Ďakujem riaditeľovi závodu za úvodné slova. Teraz by som poprosil pánov riaditeľa závodu a riaditeľa ekonomického obchodného. Sa ujali slávnostného odhalenia pamätníka k 140. výročiu vzniku lesníctva v Žarnovici a súčasne potom poprosím po odhalení primátora mesta Žarnovice o
krátky príhovor. Milé dámy a páni, vážení hostia, dovolte mi, aby som sa teda prihovoril aj ja, pretože myslím si, že táto pamätná tabuľa a vôbec lesníctvo ako také v Žarnovici mali zásadný význam pre rozvoj Žarnovice ako mesta, či v minulosti, ale aj v súčasnosti, pretože minimálne tých 140 rokov to lesníctvo ovplyvňovalo rozvoj tohto mesta a jeho blízkeho okolia. Oficiálne erárny lesný úrad bol konštituovaný v Žarnovici vzhľadom na to, že v tom období už skutočne tá lesná hospodárska činnosť alebo kvalita tejto činnosti sa posúva. Ja len stručnosti možno k tomu, ako ja vnímam lesníctvo a jeho prínos pre rozvoj a nie len minulosti, ale aj do budúcna nášho mesta. A dovolte mi, a transformačné procesy, ktoré sa vás bytostne dotýkajú a vašej práce, Lenia pamätníka 140. výročí vzniku lesníctva v Žarnovici. Ja som rád, že toto jubileum pripadá práve tento rok. Rok tak významný pre všetkých lesníkov a milovníkov lesa, a to Medzinárodný rok lesov. Súčasne si dovolujem vás srdečne pozvať všetky, ako ste tu na slávnostnú recepciu. 140. výročie vzniku lesného úradu si 1. júla 2011 pripomenuli vtedy už zamestnanci štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky odštepného závodu Žarnovica, ich bývalí kolegovia a hostia. Spoločenskému posedeniu s vystúpeniami folkloristov a úryvkami z histórie v podaní Dušana Dávida predchádzalo odhalenie pamätného kameňa v areáli závodu. Po príhovore kameň odhalil riaditeľ závodu inžinier Jaroslav Poláček so zástupcom podnikového riaditeľstva. Lesný úrad Žarnovica po vzniku v roku 1871 mal 6 správ, Voznicu, Brod, Hliník, Jalnú, Banskú Štiavnicu a Pukanec, čo skoro spravoval aj zrušené lesné úrady v Banskej Bystrici, Brezne a Kremnici. Od roku 1919 bol Lesný úrad Žarnovica povýšený na riaditeľstvo štátnych lesov a majetkov. Sídlilo v Žarnovickom kaštieli a okrem iného spravovalo aj Žarnovickú pílu a rybník v Reviskom pod Zámčí. V roku 1942 bolo riaditeľstvo presídlené do Zvolena. Po ďalších zmenách a zlučovaniach vznikol v roku 1955 jeden lesný závod Žarnovica. Od roku 1995 bol v Žarnovici jeden z 23 odštepných lesných závodov na Slovensku. Jeho teritorium sa tiahlo celou Žiarskou kotlinou od Kozároviec až po Zvolen. Obhospodaroval takmer 40 000 hektárov lesnej pôdy. Z troch štvrtín ju tvorili listnaté dreviny s prevahou buka. Závod ročne ťažil 150 kubických metrov drevnej hmoty. Zakrátko po tomto výročí začali Lesy Slovenskej republiky pripravovať ďalšie organizačné zmeny. Od roku 2022 bol Lesný závod Žarnovica začlenený do odštepného závodu Tríbeč so sídlom v Topolčiankách. Z 8 lesných správ v novom závode sú v Žarnovici 2, Lesná správa Brod a Lesná správa Žarnovica
a jeden z piatich expedičných skladov.